Dá si smaráčinu medzi zubami. Kamer, vieš. Máro vied jak kocí, ale jej bere. Dieta, paštekový rožek. To není vôbec kalorické. Delená strava. Bielý rožek z pašteku domácu. Aha, pozri, to má pašteku na nožíku. Nemá oné rožek, vy ste delená strava, ne? Je to bolo druhé. Ja neviem, delenú stravu, dobre? Ale si bere dubovská pašteka. Boha. Táto zblízka nechce pekne vidieť. Čo ty s tým? Au. Máro vied jak one, jak šmakuje. No, sa darmo neroztrhám. Tak jasné. To by sa robiť nejde venku. Už je. Neodpočkám. Jak sa vrátila. Lenka, vypni to. No to dopíše. Čo mi ostalo z rožka, jebem na to.